Ahojte, vítam vás pri novom videu a dnes vám konečne predstavím prvý adventný kalendár tohto roku a je ním adventný kalendár značky Stylevana. Takže áno, konečne je tu ten čas, kedy vychádzajú adventné kalendáre a prvý adventný kalendár, ktorý vám ukážem, je značky Stylevana. Každoročne vám ho tu ukazujem a tohto roku som sa na neho taktiež extrémne tešila. Ako si môžete všimnúť, krabička je už kompaktnejšia, čiže zaberá menej miesta, nie je taká obrovská ako minulé roky, ale nemusíte sa bať, obsahovo je oveľa, oveľa brutálnejšia ako po minulé roky. Tohto roku tam nie je 24 okienok, ale dokonca až 25 okienok, takže máte jeden darček navyše. A keď tento adventný kalendár otvorím, jeho dizajn je samozrejme ružový ako zvyčajne, ale vnútro je také typicky vianočné. Máme tu na zelenú, zlatú, červenú, takže naozaj, že krásna vianočná tematika a ako môžete vidieť, 25 okienok, takže o jedno okienko je tu viac a to je prvýkrát, čo má Stylevana až 25 okienok. Tohtoročný adventný kalendár sa nesie v hesle Let's find your beautiful self this holiday. A čo je taktiež skvelé, je, že na druhom okienku je rozpísané, čo sa nachádza v týchto okienkach, tak iba hintom. Čiže od prvého okienka po 12. je day routine. Od 13. po 20. okienko je evening makeup. A od 21. po 25. night care. Čiže viete približne, čo asi môžete čakať, ktorý deň. Ale nebudem tu už viac obkecávať, poďme sa pozrieť, čo všetko sa v tomto adventnom kalendári nachádza a potom si povieme, kde ho môžete kúpiť, koľko stojí, nejaký zľavový kódik a takéto ďalšie infošky, ktoré vás budú zaujímať. Ale najprv asi chcete zistiť, či vôbec ho chcete alebo nie, ale myslím si, že keď uvidíte, čo vo vnútri, tak určite ho zochcete. Takže začneme prvým okienkom, ktoré je na vrchu. Ako si môžete všimnúť, tak tie ešte okienka sú usporiadané pekne za radom, že nie je tak halabala prozhadzované, že musíte hľadať, kde je trestré okienko, ale idú tak celkom pekne za radom, takže tohto roku sa na tom dali záležať, takže nemusíte veľmi hľadať a okienko číslo 1 je vľavo hore. Takže otváram okienko číslo 1 a nachádza sa tam dosť ťažký produkt a vyberiem odtiaľ značku Unique Centella Bubble Cleansing Foam. Obsahuje centelu Asiatiku a je to vlastne čistiaca pena. Má takýto pumpičkový aplikátor, čiže asi keď to zatlačíte, tak odtiaľ už vyjde priamo pena a s týmto si čistíte pleť. Unique je veľmi dobrá značka, mám od nich množstvo produktov, skúšala som od nich, takže ale čistiaci produkt som asi od nich nemala, takže sa celkom teším, že je tu niečo takéto. Vedľa okienka číslo 1 sa nachádza okienko číslo 2 a taktiež je tu niečo ťažké. A nachádza sa tam značka Axis Y PHA Resurfacing Glow Peel. Takže toto je niečo ako peeling, ktorý obsahuje 10% PHA kyseliny, papajový extrakt, uhorkový extrakt. PHA sú kyseliny, ktoré samozrejme exfoliujú pleť, odstraňujú odmreté kožné bunky, ale zároveň sú po koške jemné, čiže to môže používať aj veľmi citlivá pleť. Axis Y je veľmi dobrá značka, tento produkt ešte nepoznám, takže sa teším, až ho vyskúšam. Vedľa sa nachádza okienko číslo 3 a to je taktiež veľké okienko a dosť ťažké. A keď ho otvorím, tak nachádza sa tu Some by Me AHA, BHA, PHA 30 Days Miracle Toner. Obsahuje T3, 10 000 ppm a 2% niacinamid. Skvelé, pokiaľ máte aknóznu pleť, problematickú pleť alebo masnú pleť. Obsahuje všetky tri druhy kyselín, čiže AHA, BHA, PHA. Mala som už množstvo produktov z tohto radu a naozaj to krásne exfoliuje, ale zároveň je to po koške jemné, takže naozaj to môžete používať, aj keď máte citlivejšiu pokožku. Super, taktiež veľké 150 ml balenie, ale super, zatiaľ ideme tak, ako sa robí skincare, pretože tu máme tu tonikum, takže pokiaľ to takto pôjde ďalej, tak super, máte tu aj presne návod, v akom poradí tieto produkty používať. Vedľa trojky nachádzame okienko číslo 4 v krásnej zelenej farbe a nachádza sa tam Purito Galacto Niacin 97 Power Essence, takže esencia, áno, čiže ideme pekne za radom, super. Obsahuje až 92% Galactomyces Fermented Filtrat, 5% niacinamid, čiže ďalšia skvelá vecička, značka Purita tiež veľmi kvalitná.
Super, super, zatiaľ ešte máme plné produkty, toto má taký 60 ml. Peťka má rovnakú veľkosť ako predchádzajúce dve okienka. Otváram to a nachádzam tam značku Toriden Cellmazing Brightening Ampoule. Obsahuje vitamin C, 5 complex, čiže obsahuje 5 rôznych vitamínov C. Potom ešte obsahuje pantenol. Čiže toto bude skvelé na rozjasnenie. Už som to mala, dobré sérum, takže určite odporúčam teraz v zime na jeseň, taktiež je dobré vlastne doplňať ten vitamín C aj takto. Pekne to vie rozžiariť pleť a vybieliť škvrny po akne alebo po slnku, nejaké pigmentové škvrny a tak ďalej, čiže veľmi dobrý produkt. Šestka je takéto menšie ušie okienko a to by mohla byť platená maska, pretože to by veľkosti na to sedelo. A áno, áno, máme tu platené masky a dokonca až dve. A je to značka APLB Glutathione Niacinamide Sheet Mask, takže to je super, že to mi dali iba jednu, ale sú tu rovno dve masky, takže môžete ich použiť dvakrát. Takže super, super. Väčšinou sa stretávam s tým, že je tam iba jedna maska, takže to nám dopriali. Takže máme o jeden produkt, dá sa povedať, že viac. Okienko číslo 7, to je takéto menšie, tak som zvedala, čo sa tam bude nachádzať. A máme tam VT Riddle Shot Lifting Eye Cream, takže očný krém. V minuloročnom kalendári tam taktiež bolo Riddle Shot, to ich serum, to je teraz veľmi vyhypované. A tentokrát tu dali taktiež Riddle Shot, ale očný krém, to tam 15 ml, myslím, že je taktiež plné balenie, pretože očné krémy sú v menších veľkostiach. Super, trošku som zvedavá, či to nebude veľmi takby uvedoká drastické na očné okolie, ale vyskúšam. Trošku mám pred tým rešpekt. Pred týmito Riddle Shot vecičkami, ale naozaj, že robia tú svoju robotu dobre. Dobre, a pod sedmičkou sa nachádza trošku väčšie okienko, osmička, a máme tu Isn't Tree Onion Upper Gel Cream, takže už sme prišli ku klasickému pleťovému krému, značka Isn't Tree a tá ich cibuľová, ten cibuľový rad. Obsahuje 719 000 ppm extraktu cibule, to je tá nejaká zvláštna cibula. A vlastne má sa starať o nedokonalosti pleti a ochraňovať kožnú bariéru pleti. A píše tu gel cream, čiže mal by to byť taký gelovitejší krém, ktorý by mal byť ľahší. Dobre, vedľa sa nachádza ružovú farbu, má okienko číslo 9 a nachádza sa tam Round Lab Beard Juice Moisture Sunscreen, takže máme tu SPF-ko, značka Round Lab, to som už skúšala, skvelé SPF-ko, veľmi ľahučké, rýchlo sa strebáva. Je to 9 a ešte 10, 11, 12 mal byť skincare. Tak som zvedavá, čo tam bude, rozmýšľam, že čo by tam asi také ešte mohlo byť, keď už sme skončili vlastne SPF-ko, takže poďme sa pozrieť na desiatku, je to dosť veľké okienko, keď na ho teraz pozerám, takže otvoríme si ho a nachádza sa tu, aromatika, Rosemary Root Enhancer, a toto je vlasovka. Chcem povedať, že vlasovku som nečakala, ale v podstate tu píše, že je to 11-12 day routine a nie skincare routine, takže v podstate áno, aj denná rutina môže obsahovať aj niečo na vlasy, takže máme tu na Root Enhancer takéž veľké balenie. Toto mám v miniatúre a to je v podstate také akoby sérum, ktoré si dávate ku korienkom. Jednáska je takéto menšie okienko a nachádza sa tu lip balm. Vidíte, to mi nenapadlo, to je taktiež súčasťou celodennej rutiny. Je to značka Tokobo Vitamin Nourishing Lip Balm. Tento balzam som už mala od Tokoba, ináč je skvelý, hydratačný. Pokiaľ ste neskúšali klasické balzamy o korejskej kozmetiky, tak vyskúšajte. Určite všetci poznáte Laneige, ale to je v podstate maska na spanie, nie balzam, ale vyskúšajte určite niekedy aj klasický balzam. Okienko číslo 12 by malo byť posledné okienko, čo sa týka day routine, a potom by sme mali ísť na dekoratívku. Takže keď ho otvorím, tak sa tam nachádza značka Abib Airy Sunstick Smoothing Bar. Taktiež obsahuje SPF 50+, a toto je Water Resistance na 80 minút, takže skvelé určite v lete. Prechádzame teraz na okienka číslo 13 až 20 a tie by podľa tohto takého ťaháku mali obsahovať Evening Makeup.
Okienko číslo 13 obsahuje značku Hey Mish Artless Glow Base SPF 50+, PA3+. A je to v podstate niečo tak akoby taká báza, ktorú môžete používať aj samostatne, čiže keď chcete nejaký taký akoby glowy finish, ale môžete to používať ako takú glowy bázu pod make-up. Okienko číslo 14, také väčšie a dosť ťažké. A nachádza sa tu značka Hur, neviem, Moist Ampoule Blusher. No tak toto je niečo, čo... Neviem, čo to je. Takže ja to idem asi rovno otvoriť, asi to svočneme. Ináč, ja tu mám odtieň 04 Lavender Flush. Takže podľa nás by to mala byť asi nejaká licenka. Ale poďme si to svočnúť, pretože... A neviem, ako to bude vyzerať, je to ináč dosť ťažké. Má to 20 ml a neviem, kto potrebuje 20 ml licenky. Luxusne vyzerá, že toto je čisto sklo, také mliečné. Ja vám to takto ukážem. Je to také veľmi vodnaté. Viem si to predstaviť, kebyže mám nejaké bíbičko, alebo že nebudem mať žiaden make-up, aby chcem trošku... Tu som stala toho samozrejme, že strašne veľa, aby ste to takto videli, ale je to veľmi ľahulinké. Neviem si to predstaviť teraz, už keď mám make-up a púder na to, pretože je to niečo vodnaté, ale možno... Neviem, musím priznať to, ako sa to používa. Prejdeme teraz na okienko číslo 15, ktoré je maličké. A vo vnútri sa nachádza The Siam Duo Eyeshadow Mood Up. Takže eyeshadows. Toto je odtieň CR01 Sugar Coral. Takže sa poďme pozrieť, čo sa nachádza vo vnútri. Aj si to svočneme, keďže je to dekoratívka. Úplne, že cute. A myslím si, že farebne je to celkom v pohode. Myslím si, že niečo takéto sadne každému, dosť neutrálne. Takže sfočila som to takto na ruku a musím povedať, že úplne že jemnulinké, čiže skvelé napríklad na také úplne jemné denné líčenie. Okienko číslo 16 je opäť také trošku menšie a nachádza sa tam... Merzi The First Pen Eyeliner. Túto značku vôbec, ale vôbec nepoznám. Prvýkrát ju vidím. Je to odtieň P2 Brownie, takže mal by to byť vlastne pen eyeliner v odtieni brown, takže nie čierna, ale hnedá. Poďme si ju taktiež svočnúť, aby sme videli, ako to vyzerá. Čiže bude to linka v pere. Áno. No... Veľmi pekné a je to také jemnulinké, čiže nie je to taká úplne, že ostrá čierna, čiže keď chcete nejaké jemnejšie líčenie, nie brutálne čierne, tak si vezmete hnedú ceruzku a dá sa z ňa kresliť úplne tenká linka alebo aj hrubšia, takže za mňa super. Okienko číslo 17, opäť takéto asi najmenšie zo všetkých a je tu značka Consori Eyelash Tinting Serum. Neviem to prečo, pretože oni zvyknú niekedy dať tú nálepku a prelepia názov, čo veľmi nemusím. A je to odtieň 01 Deep Black. Mala by to byť asi Tinting Serum Eyelash, takže to bude asi jasenka. A neviem prečo Tinting. Značku taktiež prvýkrát o nej počujem. A poďme sa pozrieť na štetiny. Toto je taká úplne, že malinká kefka, krátke štetiny, jemne zahnutá. Takéto mám celkom rada. Tieto sú ináč bombastické na spodné riasy. Okienko číslo 18. Také väčšie. A nachádza sa tu... Skin Food Peach Cotton Multi Finish Powder. Ani som nevedela, že vôbec oni majú nejaké púdre, pretože väčšinou tie korejské make-upy sú... Oni väčšinou robia asi taký glowy finish a malo čo púdrujú. Bude farbený púder, alebo bude transparentný. Oh, toto je aké cute. Je tu aj labutienka. A keď na to takto pozerám, tak to bude transparentný púder. Nechcem to teraz otvárať, pretože je to proste transparentné, takže nemám tu čo svočovať. Dobre, predposledné make-upové okienko je číslo 19. A nachádzajú sa tu... máme tu až... dva produkty. Značka Unleashia. Prvý produkt je Shaper
pomade eyebrow fixer number one clear, čiže toto bude asi iba čisto taký fixačný gel. Oh happy day lip pencil. Lip pencil odtieň 04 baby. To je takéto príjemné na dotyk, také zamatové. A čakala som niečo príhľadné, ale toto je akoby nejaký krém. No takú konzistenciu som ešte nevidela pri brow fixer. Väčšinou sú také gelovité príhľadné. Ono to asi nebude kontúrka, neviem, pretože je to dosť hrubé na a kontúrovanie. Skôr by som si vyplnila asi celé pery. A veľmi pekná neutrálna farba, ja vám to svočne, aby ste to videli. Táto farba je ozaj, že prekrásna, naozaj, že veľmi neutrálna, hodí sa každému a ani nie je veľmi smudgy, keď tak pozerám. Takže za mňa super, čo sa týka farebnosti, vybrali veľmi pekné neutrálne odtienie, ktoré sa hodia určite každému. Okienko číslo 20 obsahuje posledný make-upový produkt, aspoň podľa tohto ťahačika na pravej strane, a nachádza sa tu značka Etude Dear Darling Water Tint. To je taká brutálne, že až krváva červená. Takže rozvalíme si ho. Má to byť tint, v podstate na pery, myslím, že by to malo byť. Veľmi pekná farbička, takáto červená, brutálna, ale ono potom, keď to zaschne, trošku to osuším, tak by to malo byť, vidíte, takéto. Že nie je to až také brutálne, je to veľmi jemnulinké. A ono už keď to takto to zafarbíte pery, tak potom môžete jesť, piť, a ono sa to v podstate nezie. Ono to tak iba jemne postupne mizne. Tak, babi, a ostáva nám už iba posledný rad v tomto adventnom kalendári, 5 posledných produktov, a okienko číslo 21 je najväčšie z tohto adventného kalendára a nachádza sa tam značka Tirtir, veľmi obľúbená teda značka, Hydro Boost Enzyme Cleansing Balm, takže čistiaci. O, áno, to je super, pretože týchto 5 produktov majú byť night care a práve že pri večernej rutine to človek odličuje, takže áno, je tam logické, že táto night care bude obsahovať odličovací balzam, aby sme si odličili všetok ten make-up, ktorý sme si teraz na seba naaplikovali. Takže veľmi pekné veľké balenie, koľko to má, 120 ml, vystačí vám to asi do smrti. Máme tam ešte 4 posledné produkty, čiže okienko číslo 22 nachádza veľa 21, tak je to tiež väčšie a je tam značka Medicube, je to Night Care, čiže určené na večernú rutinu. Collagen Night Wrapping Mask. Vlastne sa to aplikuje, to sa aplikuje po vyčistení a vy si vlastne neurobíte klasickú rutinu, ale naaplikujete si toto. Počkáte 15 minút, pokiaľ to zaschne, a potom idete spať a ráno to stiahnete. Je to taký typ kolagenovej masky, ako sú napríklad Biodance maska, ale toto je v tekutej forme, by to malo byť. Mám niečo takéto od Medifil. A ono to zasne a vytvorí takúto kolagénovú masku. Nie je to typ masky, ktorá je taká, že vám stiahne všetko, ale je taká kolagénová maska, ktorá sa potom pekne ľahko stiahne. A počas noci by to malo vlastne pekne zhydratovať vašu pleť. Mám niečo podobné od, ako som už hovorila, od Medipeel. Takže ďalší produkt, ktorý je zameraný priamo na večernú rutinu. Okienko číslo 23. A nachádza sa tu Madagascar Centella, a je to Skin 1004, je to ampul, čiže sérum. Áno, aj pri večernej rutine je dobré použiť nejaké sérum. To je takéto hydratačné, ale nie je to vyslovene produkt, ktorý je určený len na večernú rutinu. Môžete používať aj ráno, aj večer, ale dobre, máme tu v podstate už druhé sérum v poradí v tomto adventnom kalendári, takže super. A všimli ste si, že zatiaľ tu boli samé plné produkty, ani jedna jediná miniatúra. V minulých kalendároch boli aj miniatúry, a keď boli, tak v okienku boli dve, ale teraz tu nebola ani jedna miniatúra. Takže wow. Dobre, babi, okienko číslo 24, ktoré netradične predposledné. A pozerám sa, máme tu značku Haru Haru Wonder Centella 4% TXA Dark Spot Go Away Serum. Čo je to TXA? Tranexamic Acid. Zistím, čo to je. Tranexamic Acid, čiže nejaká kyselina 4%, potom 4% niacinamid, vitamín C a hruškový extrakt. Takže to bude ďalšie sérum, ktoré je skôr asi exfoliačné, predpokladám, a asi rozžiarujúce niacinami, takže starostlivosť o pory, o masnú pleť,
Dobre, babi, posledné okienko číslo 25, takže poďme si ho spoločne otvoriť. A nachádza sa tu I'm from Rice Cream, takže máme tu na krém označky I'm from, takže žiadna maska na spanie, trošku sklamanie, ale dobrý večerný krém taktiež nie na zahodenie, pretože pri ranej rutine sme mali takýto gelový krém a tento je taký trošku hutnejší, čiže ten je lepší na spanie. Čiže obsahuje extrakt z ryže, už pre nás asi je to jasné. Takže toto je posledný 25. produkt. Takže pozerám sa tu vedľa seba na celú túto kopu všetkých produktov. Páči sa mi, že urobili pekne to rozdielili vlastne ranná skincare, potom máme make-up, potom si ten make-up odlične, urobíme si večernú skincare, takže super. Samozrejme, produkty z ranej a večernej rutiny môžete aj používať napríklad tónikum z ranej rutiny môžete používať aj večer, samozrejme. Čiže pri večernej už nedávali niektoré produkty, ale je to super a v dvoch okienkách bude dokonca dva produkty, takže dokopy tu nie je 25 produktov, ale 27. Takže aj keď samotný adventný kalendár je menší ako po minulé roky, obsahovo je nadúpanejší, pretože sú tu samé plné produkty, máme tu 27 produktov, takže za mňa super. Je podľa mňa aj lepšie, že ho robili menší, pretože minulé kalendáre boli obrovské, nevedela som ani do ruky chytiť a nezmestili sa mi ani do záberu. Tento je menší, kompaktný a nezabera toľko miesta, čiže ako fajn. Ale v tom veľkom, minuloročnom aj predminuloročnom, oni boli síce veľké, ale tie okienka, keď som otvorila, tak boli v podstate poloprázdne, tie produkty tam lingali. Takže podľa mňa je zbytočné robiť gigantické kalendáre. Za dôležitý je obsah a tento má asi najlepší obsah. Naozaj, že čo zobrali na veľkosti samotnej tejto krabice, tak to doplnili dovnútra. Takže topka a tohtoročný kalendár určite, určite odporúčam. A teraz všetky dôležité informácie, ktoré potrebujete vedieť k tomuto kalendáru. Kalendár si viete kúpiť už od dnes. Dnes začína launch tohto kalendára, čiže určite neváhajte dlho, pretože samozrejme tieto kalendáre sú iba v obmedzenom množstve. Čiže viete si ho kúpiť už dnes na stylovanie, link máte dole v infoboxe. A cena tohto kalendára, ja to samozrejme prednakrúcam, ale mám informácie z vlastne PR oddelenia. Čo sa týka Európy, tak malo by stať 205,99 eur. Hodnota týchto produktov samotných vo vnútri je samozrejme že oveľa väčšia. A keby ste ich kupovali osobitne, tak by ste zaplatili o 45% viac, ako stojí tento kalendár, čiže hodnota je približne ku 400 eur sa približuje, čiže určite, keď minimálne polovičku použijete týchto produktov, tak už ste ušetrili. Aj môj zľavový kód, ktorý vidíte tu, platí nielen na všetky produkty, ktoré sú na stylovanie, ale aj na tento adventný kalendár. A teraz by mala byť už aktívna zľava 22%, takže určite to využite. Takže dúfam, že som povedala všetky základné infošky, ktoré k tomuto kalendáru potrebujete vedieť, čiže viete, čo obsahuje a stačí naozaj sa už iba nakliknúť na e-shop Stylevana a nájsť si tam ten adventný kalendárik, hodiť si ho do košíka, potom vlastne stačí vyplniť môj zľavový kód, aby ste získali zľavu a mali ho lacnejšie a nakoniec potom samozrejme dopravu budete mať zadarmo, zaplatiť a už iba čakáte na kuriéra a nič nedoplácate, žiadne clo, žiadne DPHčko, pretože už je to všetko v tejto cene, takže nemusíte sa báť a už potom si iba v decembri užiť otváranie okienok. Čiže pokiaľ milujete korejskú kozmetiku a kupujete si ho každoročne, tak tohtoročný je taktiež skvelý a za mňa tým, že sú tam samé plné produkty, je podľa mňa asi najnadúpanejší, aký kedy bol. Takže to je za mňa všetko k tomuto videu a všetky taktiež linky, infošky a ďalšie veci budete mať taktiež aj dole v infoboxe. Ak som niečo zabudla povedať, tak tam potom dopíšem, alebo to dám niekde tu na v texte, pretože moja hlava deravá sa môže stať. A dajte mi vedieť, či si plánujete kúpiť tento adventný kalendár a aké ešte adventné kalendáre si možno plánujete kúpiť okrem tohto. A ja sa na vás teším, dúfam, že pri ďalšom unboxingu.